Dobrý večer, vážení zúčastnení. Nedá sa slovami opísať, aké chvíle teraz doma prežívame. Dúfam, že nikto z vás nikdy nič podobné nebude musieť zažiť. Mám pocit, že guľku priamo do srdca dostala celá naša rodina a že všetci sme tak trochu zomreli. Preto som dlhší čas váhala, či tu dnes budem stáť, alebo zostanem doma pri rodičoch, ktorí nás v týchto chvíľach potrebujú najviac. No rozhodla som sa tu dnes stáť kvôli vám. Chcem vám všetkým povedať jedno veľké ďakujem. Ďakujem za to, že ste tu, za to, že sa zaujímate a za to, že vám to nie je jedno. Lebo ani Martinke a Jankovi to nebolo jedno. Chceli urobiť toto miesto lepším pre život. Chceli to však urobiť slušne a preto vás vyzývam k pokojnému zhromaždeniu, aby sa spomienka na Janka a Martinku nestala zámienkou násilnosti a provokácie. V mene celej našej aj Martinkinej rodiny vám ešte raz ďakujem.